I tady je Kuba. Já jsem tady u Minecraft videa. A je tady se mnou Toší Zebra. Admínka. Keď neveríte, tak tady zapomníte Toší Zebra. Admínka. Já jsem obyčejný hráč, ale budem youtuber. Tak já tady za chvilku budem, tak moment. Tak tam zpět. A je tady furt Toší Zebra. Já jsem tady v mojej restauraci, krásný. Hladím se zhubou. Tady takto prejdeme. Tu prejdeme dverami. Tu je kamión. Tady je domček. Tu je cestička tam někam. Reštaurácia. Ale neviem, či sa nám furt ozvala tá Toší Zebra. Tak to. Tak. Toší Zebra. Tak. Mám tady také krásné osvětlení. Tady je David. Dívat. Tady má tak cedulky. Nic. Taková štýka. Ukáže ten kamioník. Hop. Hop. Jsem to robil taky iba rýchle, viete, som sa ponáhľal domů. Mám jeden texture pack menom Ovozrastlík. Keď ho nepoznáte, tak ho rýchle stáhnite, lebo je to fakt aký pekný texture pack. Kľudne vám ukáže tam. Strašne pekné to je. Úplne všetko tu je také pekné. A Toší Zebra sa furt odpojuje, pripojuje, tak mi už to akože štve, či dostanem, alebo nedostanem youtubera. Proč tu je Evipko? Takže teda Ultra vypukol, pardon. Takže sa pýtate, tak toto je môj pozemok, tady s tou cestou a takým, a toto je kamošov. Keď neveríte, tak kúkajte, mám do prdela, on mi to zakázal, alebo čo? A tyjo, tak čo také? No taky vám teda ukážem môj barák. Teda, že mám skin od Bonnieho. Tak. Toší Zebra je furt tady. Spadni. Tak. Tady mám takto taký krásný vchodík. Si môžete všimnúť. Tu máme takto prízemie. Tu je nič. Tu takto ideme hore. Úplne hore to ide až na strechu. Sa omlúvam za to, že to vidíte, ale ja sa to nemôžem, lebo teprvá mám zlú kameru, takže nemám žiadny podstav, co to držím, už sa vám musím priznať, pardon. Ale tu je modifiár. Ale nič. Tak je to, že budem moment. Takže som tu s jednou dievčinou dohodol, že mi dá odber, takže urá, budem mať 7 odberov, keď mi ho dá teda. No tak asi všetko z tohoto dnešného videa. Minecraft diel, teda 5. diel už. Konečne 5. diel z Minecraftu. A prvý part. No tak až bude 10 diel, tak bude druhý part až na 11. Tak, čusky! Dajte mi fusky.